Čaute. Som rád, že som tu. Ja mám práve celkom rád. Ako pomaly 100 000 Slovákov, ktorí tu žijú. Dobre. Ja to hovorím trošku inak. A teda najprv niečo o mne. Ak ma náhodou niekto z vás pozná, tak ma pozná vďaka Dedolesu, kde som bol 4,5 roka, vďaka Ovečkari, kde som bol pol roka. Ale robil som aj pre reklamné agentúry, pre BBDO, pre Mullenlow GGK, pre McCann, kde sme robili napríklad Coca-Colu, pre Česko aj Slovensko, lebo český McCann mal vtedy konfliktného klienta. A starali sme sa aj o to, že vďaka nám tento ostrielaný slovenský politik pije tú Coca-Colu a pije jej strašne veľa. On je fakt, že heavy user. Dokonca sme sa dostali až do správ na Markíze. Tak aj takéto veci som robil. Teda nie politiku, ale teda Coca-Colu. Okrem toho, ja som zase dobermankár, ale máme dve mačky. Ešte pijem čaj a to je, že štrbina v štrbine, lebo ja pijem zelené puery, také aspoň 10-ročné. Nebudem začínať, lebo to bude nadlho. A potom si ešte mám takú záľubu, že si kúpujem hodinky, snažím si kúpovať nedrahé hodinky. A ešte mám rád sci-fi a čudnú hudbu. No. Dobre, poďme späť k tej téme. A teda ja by som chcel, aby sme sa spoločne skúsili nad tým zamyslieť trošku inak, pretože brandové kampane neexistujú. Tu mi zmizlo to zelené. Ja som tam mal taký zelený pás. Potrebuješ ho tam? Nie, ale už nie je to také pekné, vieš. Som mal nejaké časti textu zvýraznené. Chceš to napísať? Ne. OK, nebude to také pekné, no. Dobre, že brandové kampane neexistujú, pretože to rozdielne brand versus performance je falošná dichotómia. Každá reklama, ak funguje, tak funguje aj brandovo, aj výkonnostne. A teraz je ale otázka, všetci vieme, že čo znamená tá výkonnostná časť. To je to, že akože nasypeme do stroja nejaké peniaze a na konci nám z toho vypadnú nejaké tržby a vieme nejak spočítať, že koľko sme dali, aký tam bol pomer skrátka. Ale že čo sú to vlastne tie brandové kampane? Lebo to, keď začneme definovať, tak počul som aj takú definíciu, že to je všetko, čo nie je performance. Takže, no tak, ale teda, že ak si to chceme nejak zadefinovať, povedať, čo vlastne sú, tak treba odbočiť k definíciám. Ja mám strašne na definície. Že čo je vlastne značka? Marek dal nejaké svoje definície. Štandardne hovoria o tom, že značka odlišuje, lenže keď sa pozeráme na to, čo hovoria ľudia, tak pre mnohých ľudí mnohé značky sú zameniteľné jednoducho, takže to nie je úplne dobrá definícia. Martin Neumayer hovorí, že je to veľmi peknú definíciu, že značka je o pocite, ktorý máte v žalúdku, nejakom produkte, službe a tak ďalej. Tiež to nie je dobrá definícia, pretože veľa ľudí nemá žiadne pocity o väčšine značiek. A teraz taká technická definícia, že značka je pamäťová štruktúra v mozgoch ľudí. My máme v mozgoch normálne nejakú sieť asociácií. Neurovedci hovoria, že dokonca vedia na nejakom tom, bože, ktorý je to prístroj, čo sleduje ako sa hýbe elektrina v mozgu. Niečo tak, ešte nejaké no, to je jedno. Ale že hovoria, že what wires together, fires together, že normálne tam máme akože fyzicky vytvorené spojenia medzi tými neurónmi a keď si na niečo spomenieme, tak celá tá dráha sa akoby rozsvieti, že tam prebehne nejaká tá elektrina. Takže my máme v hlavách normálne nejaké takéto siete, asociácie a tá značka tam potrebuje zapadnúť a ona tam potom je. A našou úlohou je vlastne vytvoriť tú asociáciu a potom ju osviežovať, pretože je prirodzené, že mozog sa čistí a zabúda na veci, ktoré nepoužívame. Opačne, dobre. Teda značka je sumou všetkých našich spomienok, kontaktov, vnemov a asociácií spojených s produktou, službou, firmou. Ja si rád definície zjednodušujem, lebo si neviem zapamätať nič. Takže moje zjednodušenie je, že značka je to, čo o nás ľudia vedia, ako majú skúsenosť a čo cítia, pokiaľ niečo cítia. No a keď sa na to takto pozrieme, tak zrazu zistíme, že značku tvoria všetky kontakty s firmou, produktmi, zamestnancami. Aj to, že keď šofér v obrandovanom aute jazdí ako idiot, tak aj to tvorí značku, že v tomto prípade akože jej nepomáha. Takže z toho vyplýva aj to, že značka je napriek firmou. Pod kontrolu máme len z menšej časti, Marek o tom hovoril. Ale teda to znamená aj to, že značku máme a stále ju budujeme aj bez brandovej reklamy.
že ako prvé by som chcel, aby sme sa pozreli na to tak, že bavíme sa tu o nejakej brandovej reklame, ale to je iba časť toho všetkého, čo tú značku tvorí. A ak to nechceme úplne že vzdať, že nech to ide nejak samospádom, tak sa musíme snažiť ovplyvňovať úplne že všetko. A teraz sa na to pozrieme ešte trošku zoširša, že ako značky rastú. A tu teda vieme, že z teórie, že ako značky rastú. Tuto mám veľmi rád Štefana Sarvaša. On vymyslel takú metaforu, že marketéri ako DJ. Ja som to trošku skomplikoval, ešte dal som tam aj Faithless, aby ste to nemali také jednoduché. A teda Štefan Sarvaš, ja ho volám Štefan z Marsu, lebo on pracuje pre americký Mars. Škoda, že dnes nemohol prísť. Ale teda on hovorí, že marketéri ako DJ, ktorý má mixpool pred sebou a tam má tie šable, tie páčky a rozhoduje sa, že ktorou páčkou bude hýbať. Nemôže hýbať všetkými páčkami, pretože nemá na to peniaze, ani by nevedel zistiť, že ktorá ako funguje, tak si potrebuje vybrať tie, ktoré sú pre jeho firmu v jeho situácii najefektívnejšie a budú najlepšie fungovať. A vieme, že tie páčky, ktoré najlepšie fungujú, že ich je viacej. A teda Ehrenberg Bass hovoria, že značky rastú najmä zväčšovaním zákazníckej bázy vďaka zvyšovaniu fyzickej a mentálnej dostupnosti. To znamená, že fyzická a mentálna dostupnosť to bolo zvýraznená zelenou a zmizla. Takže to sú dve akože veľké páčky, že mentálna dostupnosť, aby sme nás spomenuli, a fyzická dostupnosť, aby sme sa dali ľahko kúpiť. Šard napríklad hovorí, že veľká časť performance marketingu akože nie je reklama. Pretože to je niečo, čo nezvyšuje mentálnu dostupnosť, lebo sú to formáty, kde nie je skoro žiadny branding, že je to niečo ako keď si v Tesku, že napríklad reklama vo vyhľadávaní, pre ňo nie je vôbec reklama, ale je to zvyšovanie fyzickej dostupnosti, to je ako keď si v Tesku zaplatíte za lepšie miesto na regáli, a teda by to nemalo ísť ani z budžetu reklamného, ale z nejakého budžetu obchodného. To nehovoril Šard, to je doplňam teda. Ehrenberg Bass zistili, že značky rastú zvyšovaním penetrácie, nie zvyšovaním lojality. Prosím, len nerobte vernostné programy, sterte na to, pardon za výraz, skoro žiadny vernostný program nefunguje. Nezvyšuje vernosť, nezvyšuje lojalitu. Pretože lojalita je funkciou penetrácie. Ak chcete zvýšiť lojalitu, robte akvizíciu, pretože čím ste väčší, tým máte vyššiu lojalitu. To je normálne, že vypočítané dekádami empirických dát, tá zistené. Dobre, no aby to nebolo také jednoduché, tak máme ešte ďalšie tie marketingové péčka, že čo produkt, čo cena. Produkt funguje, ak ho ľudia vnímajú ako naozajstnú inováciu. Tam dokonca zvykne ten jeho pozitívny vplyv pretrvať aj po skopírovaní konkurenciou. A cena má vplyv hlavne na zisk, nie na rast, aj keď sme sa tuto pred začiatkom bavili o tom, že existujú aj gangsta stratégie, že cez hlavy sa niekam dostanete a zvýšite fyzickú dostupnosť. Takže nie je to úplne márne. Ale teda Ehrenberg Bass hovoria fyzická dostupnosť, mentálna dostupnosť, produkt, ak je naozaj nový. Štefan do toho pridáva management portfólia, lebo on je teraz z veľkého korporátu, ktorý je rýchloobratkový, takže má management portfólia tam dôležitý. A nebohý Igor Rancov do toho ešte pridáva nové trhy a diverzifikáciu, s ktorými Ehrenberg Bass veľmi akože nepočíta, ale je to ďalšia páka rastu. Lebo toto je, možno si zo školy pamätáte niekto Ansafovú maticu ešte. Takže máme vlastne mentálnu dostupnosť, fyzickú dostupnosť, inovácie produktové. Čo tu máme? Nové trhy a diverzifikáciu. To sú všetko páčky, ktoré sú relevantné pre rast podľa akože empirických dát. A my si musíme vybrať, že čo s tým budeme hýbať. A prečo teda o tom hovorím? Opačne zase, ospravedlňujem sa. Prečo o tom hovorím? Poďme späť k tej brandovej reklame, že ako to súvisí. Brandová reklama je nástrojom na zvýšenie mentálnej dostupnosti. A aké sú... reklama, nie brandová, tak. Aké sú úlohy reklamy? A tuto si krádnem framework od Jenny Romanuk z Ehrenberg Bass, kde máme, že potrebujeme ľudí zasiahnuť a dosiahnuť, aby nás zaregistrovali, teda získať nejakú pozornosť. Musí to byť poriadne obrandované, aby vedeli, že aká je to značka. To zvyšuje zapamätateľnosť, že sú to nejaké distinctive brand assets. A potom to ešte musí byť spojené s nákupnými situáciami. To znamená, že aby to bolo relevantné pre ľudí. A to sú nejaké akože spojenie s kategóriou a kategóriou entry points. To možno niekedy na budúce budeme rozobrať kategóriu entry points. A teraz akože prečo celý tento teoretický úvod? Pretože, dostávame sa k problému, nie všetky médiá sú dobré v attention metrikách a nie všetky médiá sú dobré ani v zásahu a nie všetky médiá sú dobré akože v brandingu. No to je práve problém, pretože malé firmy, keď začínajú s reklamou v online, Pavle, tam je iný fond.
Na budúcu urem PDF-ko. Lebo ešte zalomené to je tak, ako to malo byť. Som rád, že teda pořád říkáš na budúce. Ja ti tam přepnú ten originál. Nič, akože dá sa to čítať, ale nie je to také pekné. Ešte hlavne vybiehne. Je to ako, keď som písal diplomovku na výške, tak 2 týždne som vyberal iba fond, akože naozaj. Ja viem, no tak pokračuj. Ja som rád, že mám viac neveľa grafický dizajn, lebo ja by som bol najpomalší grafický dizajner na svete. Ja by som musel byť strašne dobrý, aby som mohol byť strašne drahý, lebo inak by som zomrel od hladu. No. OK, takže akože, čo robia malé firmy? Malé firmy začínajú s reklamou, ktorú si môžu dovoliť. To sú hlavne onlineové formáty. Mnohé onlineové formáty sú zlé v attention metrikách. Karen Nelson Field o tom má akože výborný prieskum, kde sleduje ľudí cez aplikácie, cez očné kamery a tak ďalej, že pozerá sa, že naozaj, že kam pozerajú a čo robia. Sú zle v brandingu, to znamená, že ani tá zapamätateľnosť tam nie je. Že tu máme príklad, že toto je ovečkárna aj konkurenti, krížom krážom som povyberal nejaké reklamy, a že kde je to nejaký branding pre Boha? Že akože toto sú produkty, ktoré si ľudia kúpia preto, lebo potrebujú papuč alebo potrebujú deku, vyskočí na nich nejaký akože túto googlacký formát, kliknú, nakúpia a o týždeň si už nepamätajú, že kde nakúpili. A bavme sa tuto o nejakom budovaní brandu, že potrebujeme, že bože, ako to bolo? Able attention, branding, linkage. A toto je dobre v linkage, to áno, ale v attention of branding je to, že veľmi zle. A to je problém niektorých formátov reklamných. Ale to nie je problém, že performance reklamy a brandové reklamy, ale to je problém akože mediálny a obsahový. Červený sveter, no to ani ja neviem, aká to bola značka už. Dobre, lebo ten bežný vývoj je taký, že niekto si vymyslí zaujímavý produkt, často to začína zaujímavým produktom. Často to je aj, že to je reálna produktová inovácia. No a potom začne robiť lacnú online reklamu, ktorou zbiera existujúci potenciál. Zbiera ľudí, ktorí akurát potrebujú vyriešiť problém, s ktorým ten produkt vie pomôcť. No a potom škáluje samozrejme, lebo však keď ľudia nakupujú, vychádza mi to, zarába mi to, tak investujem stále viacej do reklamy. A potom sa stane jedna z dvoch vecí, že buď sa minú tí zákazníci s tým problémom a zrazu budú takí, ktorí ten problém budú riešiť povedzme o pol roka alebo o rok a je dobré ich oslovať nejakým iným typom reklamy, aby v momente, keď u nich ten problém vznikne o pol roka alebo o rok, si spomenuli na vás ako na prvú značku a nešli googlovať. Pretože keď idú googlovať, tak potom môžu nájsť nejakú inú ponuku, ktorá bude v tej chvíli lepšia a nekúpia si vás. O tom je vlastne tá v úvodzovkách brandová reklama, že vy zvýšite znalosť značky, spojíte sa s kategóriou, spojíte sa s tým problémom, čo riešite a ľudia si na vás spomenú, lebo my nevieme manažovať správanie zákazníkov na úrovni jednotlivca. My nevieme, že my ho nepresvedčíme, aby on nakúpil teraz, ak mu nedáme zľavu cez 50%, tam sa to láme, to nás naučili zľavové portály. Ale ak im nechceme dávať zľavu cez 50%, tak on nakúpi vtedy, keď on potrebuje. A našou úlohou je robiť takú reklamu, aby si vtedy spomenul na nás. No a teda problém pre malé firmy je preto v tom, že vy keď robíte túto tzv. Brandovú reklamu, ktorá zvyšuje znalosť značky a tak ďalej, tak ona funguje s nejakým oneskorením. To je presne na tých ľudí, ktorí nakúpia neskôr. A predstavte si, že vy teraz idete performance, ktorý vám dobre ide, a teraz zrazu potrebujete zainvestovať do typu reklamy, ktorý sa vám začne vracať o pol roka, o rok a dlhšie. To znamená, akože vy keď už nabehnete na ten systém a začne sa vám to vracať, tak už sa vám to vracia z tých minulých období. Ale keď rastiete z toho mala, tak máte tam povedzme pol roka, rok, keď sa vám rozhasí efektívnosť celej reklamy, zrazu máte návratnosti úplne že zlé a mnohé malé firmy cez tento filter neprejdú. Že zistia, a to je to, čo Marek hovoril, že zistia, že nemajú biznis model taký, aby si mohli dovoliť toto prežiť, a zostanú na tej performance úrovni a potom ich nejaká konkurencia predbehne a oni budú akože chrádnuť až uchradnú. Značky zomierajú na nezáujem, akože ľudia na ne zabudnú, tak značky zomierajú. Firmy majú nejaký životný cyklus, značky dokážu byť večné, pokiaľ si ich ľudia pamätajú. Ak je tu nejaký fanúšik Neila Gaimana, American Gods, tak to je o tom, že tam to je, že na bohoch, že ľudia si pamätajú bohov, vtedy sú silní, keď na nich zabudnú, tak oni zmiznú a potom zomru.
Takže takto funguje s tými značkami. Alebo sa vám môže stať, že každé médium má nejakú hranicu efektívnosti, že funguje, pridávate tržby rastu, potom začnete fletovať, pretože narážate na hranicu reachu toho média. A vtedy potrebujete pridať iné médium. To iné médium bude mať horšiu návratnosť, samozrejme, lebo inak by ste s ním začali, ale zvýši vám reach, to znamená, že prídu nejakí noví zákazníci a rastiete ďalej. Napríklad, tuto ešte odbočka, že značka sa dá budovať online reklamou veľmi pekne, ale len do určitej veľkosti, presne pokiaľ hitnete performance plato, alebo keď ste veľký v tom online, tak hitnete hranicu toho online. Napríklad Dedoles začal s televíziou hlavne preto, že na slovenskom Facebooku za 5 rokov minul 1,5 milióna eur, ale na otázku v prieskume, že poznáte značku Dedoles, vyše 60% ľudí povedalo, že nie. A to je preto, že akože to médium je strašne fajn, ale attention metriky a branding je tam horší ako napríklad v kine, alebo v telke, alebo na billboarde. No a potom, keď sme spustili prvú telku, tak po prvej vlne televíznej kampane už iba štvrtina populácie Dedoles nepoznala, takže sme poskočili brutálne. Počas trvania tej telky narastol obrat na trojnásobok, po skončení kampane klesol a zostal na 1,5 násobku v období predtým. To je čisto, že reach, že zasiahli sme nových ľudí, ktorí nás nepoznali, tí nás poznali, ten produkt bol dobrý, ľudia ho chceli, tak si ho kúpili, vyskúšali ho, všetko fungovalo. A navyše sa zvýšila efektívnosť reklamy. To pri tom škálovaní cez ďalšie médiá a keď pridávate médium, ktoré je lepšie v tom reachi, hlavne teda telka, tak to sa potiahne všetky ostatné médiá, lebo zrazu je tá firma viac vidieť, je preto aj dôveryhodnejšia, tak ľudia viacej klikajú aj na online reklamy. My sme potom mohli násobne viac investovať v online pri rovnakom PNOčku. Tuto je nejaký graf tržieb na Slovensku, ako to vyzeralo, že štart kampane, tu bola telka, bolo to od 18. marca do konca apríla, takže nejakých 6 týždňov či koľko. A tuto to potom pokračovalo ďalej už vyššie. A nebolo to len lockdownom, lebo takto vyzeral launch v Slovensku koncom roku 2020. A tu je porovnanie, že Chorvátsko versus Slovinsko, že to Slovinsko zase vyskočilo. A tam sme to launchovali vlastne, my sme v lete tie krajiny otvorili, nič sa tam nedialo, skoro žiadne peniaze sme tam neinvestovali a potom sme urobili prvú veľkú kampaň už aj s telkou v Slovensku, že tam sme išli ako keby od začiatku s telkou a vidieť, čo to urobilo. No OK, takže na Slovensku sme potrebovali zvýšiť reach, lebo sme hitovali hranicu Facebooku hlavne a v Slovensku sme si vyskúšali, že ako to funguje, keď do toho buchneme od začiatku naplno. Tu sú ešte nejaké čísla, že Slovensko versus Chorvátsko 2020, 2021, 2022 a Chorvátsko má skoro dvakrát viac obyvateľov, robili sme tam len online, v Slovensku sme urobili to primárne online, cez 80% online, ale bolo tam niekoľko vln telky a doplnková outdoor a trošku influencerov. A tu to vidieť, že 4-krát vyššie investície za tie 3 roky, ale aj tržby 4-krát vyššie. A keď som spočítal, že tržby minus marketingové náklady, to neviem, ako sa volá tento ukazovateľ finančný. Ďakujem. Tak tam sme zarobili takýmto spôsobom 3 milióny viac v Slovensku, v tom malom Slovensku. Tržby na obyvateľa v 3. roku 11-krát vyššie ako v Chorvátsku. Že tá telka dáva zmysel, ale to je opäť o tom, že to je hlavne, že reach. Úplne, že na začiatku, že bez reachu sa nedá. Normálne, že do toho lievika z vrchu potrebujete veľa sypať, môžete spodok optimalizovať akokoľvek. Pokiaľ z vrchu nesypete veľa, tak to nefunguje, matematicky to nevychádza. Dobre, a teda na to je jednoduchá teda odpoveď, že kedy ako začať s brandovou reklamou, tam sa zhodneme s Marekom, tuto ešte, že takto, že preformulujme si to. Že nie, že kedy začať s brandovou reklamou, ale kedy začať s reklamou s čo najširším zásahom v médiách, s najvyššími attention metrikami a s kvalitnou kreatívou. O kreatíve dnes hovoriť nebudem, ale dobrá kreatíva robí násobne lepšie výsledky v porovnaní s priemernou kreatívou, lebo jednoducho lepšie funguje, zaujímavejšie, ľudia si ľahšie zapamätajú, viac postrčí k akcii. Takže si to môžeme preformulovať takto, že kedy začneme robiť, ako keby zasahovať viacej ľudí a kvalitnejšie, no hneď ako si to môžeme dovoliť. A najneskôr, keď dosiahneme performance pláto, čo zvykne trvať 3-4 roky pri nejakej intenzívnejšej komunikácii.
Dobre, tuto sú nejaké grafy z projektu, ktorý robil James Herman, to je taký typek z Nového Zélandu, bývalý reklamný stratég spolu z Work a robili to na dátach z Amazonu, myslím, že to bolo 100 značiek. To znamená, že nie je korektné to úplne, nie je vedecky korektné to zovšeobecniť na všetky akože online médiá, ale ja si myslím, že budú sa správať veľmi podobne. A tuto zistili, že pozerali sa, ako sa vyvíjajú tržby, spend v kontexte so zvyšovaním znalosti značky. A vľavo vidíte, že keď tú znalosť značky zvyšujete pomaly, práve preto, že používate prevažne médiá, kde je slabý branding, bo tam nie je priestor na branding, tak sa v istom momente, že môžete raz ďalej, ale už vám to generuje mínus, že už to je neefektívne, pretože viac míňate, ako zarábate. Kdežto, keď investujete aj do médií, ktoré zvyšujú znalosť značky, a to nemusí byť akože reklama, to môže byť pokojne PR. Treba sa na to pozerať tak, že ako urobiť to, aby sa o nás čo najviac ľudí dozvedelo. Dám tam nejaké príklady ešte. Tak to funguje jednoducho lepšie. Aj vlastne tento rozdiel medzi tými dvoma krivkami sa zväčšuje, že čím ste väčší, tak tým máte akože kopec iných efektívností. Že byť veľký je strašne dobre, byť malý je strašne zlé. Keď ste mali, sa musíte trikrát viacej snažiť. Byť malý má akurát tú výhodu, že môžete byť akože oveľa rýchlejší, agresívnejší, uletenejší, odvážnejší. Preto tie veľké značky, tak oni sú akože také nudné Titaniky, ktoré si tak plávajú a neotočia sa, kým nenabúrajú. A je to aj keď nabúrajú, väčšinou akože idú ďalej a prežijú to. A tie malé, akože tie ich majú tak ohryskávať z boku a byť akože čo najhoršie na tie veľké. Ježiš, aké metafory dám. Dobre, teda akože prakticky, že hovorím tu o nejaké znalosti značky. Performance merajte ako meriate cez atribučné modely. Ak máte viac peňazí, tak si urobte ekonometrický model, ten trošku viacej ukazuje dlhodobejšie efekty a cez experimenty. A zároveň, čo najskôr, stojí to pár tisíc mesačne, akože jednoduchý tracking v korunách. Si robte brand tracking a sledujte minimálne znalosť značky. Je dobre sledovať si nejaké ďalšie atribúty, kategórie entry points, postoj k značkám, viditeľnosť komunikačných aktivít. Jenny Romanuk, ak chcete, tak sa mi ozvite, pošlem vám link. Jenny Romanuk má na webe normálne dotazník, aj návod, že ako to robiť úplne, že jednoducho lacno, že to nie je žiadny veľký prieskum a máte akoby feedback o tom, že ako tie vaše komunikačné aktivity fungujú. Znalosť značky nestačí, pretože keď zistíte, že máte problém so znalosťou, že vám prestala rásť alebo nebude aj klesla, tak väčšinou už máte veľký prúser. Tie ostatné atribúty, keď sledujete, tak tam skôr vidieť, že keď sa niečo deje na tom trhu, že napríklad konkurent vám začne niečo tuto akože krádnuť. Takže je dobre sledovať aj tie ďalšie atribúty. A práve kvôli tomu, že tie tzv. Brandová reklama, že to je roztiahnuté, tak to sa meria pamäťovými metrikami. Nemeria sa to ROI. ROI je ako keby, že doplnková metrika. Keď máte ROI alebo ROAS ako hlavnú metriku, tak môžete skrachovať, pretože zase matematicky ROI je najvyššie pri veľmi nízkych investíciách, lebo vtedy zbierate akože to ovocie, ktoré je najnižšie. Čím viac rastiete, tak tým viac sa vám to zhoršuje zase akože že logicky, preto optimalizácia na ROI akože jediná metrika je zlá. To nefunguje. Je pekný príklad, že aké ROI má hala, v ktorej sú vaše stroje, ktoré vyrábajú niečo. Že no záporné, lebo kúpili ste halu, ale akože tu nepredáte, že tu tam máte. Ale čo robí tá hala? Robí to, že nemusia byť tie stroje niekde na poli, kde na ne prší a nemôžu pracovať, keď prší, nemôžu pracovať, keď je zima. Takže ona vlastne umožňuje to, aby tie stroje fungovali. Dá sa na to pozrieť aj tak, že brand umožňuje to, aby ten performance fungoval. Potom ešte také, že rule of thumb, že neurobíte zle, keď polovicu budžetu investujete do zvyšovania znalosti značky a druhú polovicu do zbierania ľudí, ktorí nakupujú. Nie je to rozdelenie, že online versus offline, to je trochu iné, pretože aj v online sú formáty, ktoré sú dobré pre zvyšovanie znalosti značky a branding. Akože mŕte YouTubeových formátov, akože YouTube video je akože taká malá televízia, stále viac sa to správa ako malá televízia. Dobre, ale veľmi dôležitá vec, že už som tu párkrát povedal, že nezabúdajte na ostatné páčky toho Mixpultu. Lebo keď sa bavíme o marketingu, to nie je len markom a nie je to len mentálna dostupnosť. To sú všetky tie ostatné, fyzická dostupnosť, či otvoríme ďalšie trhy, či urobíme nejakú inováciu v produkte, či pôjdeme do nejakej úplne novej kategórie.
A tu je pár príkladov, že prečo vyrastol Dedeles. Dedeles akože on nevymyslel nič nové, on ukradol to, čo urobil Happy Socks. Dokonca Many Mornings, to je poľská značka, ktorá vymyslela to, že každá ponožka je iná. A Dedeles predával Many Mornings a potom jeden človek, čo mal na starosti predajne, hovorí Jarovi Chrápkovi, že Jaro, zakladateľovi, že a prečo to kupujeme od tých Poliakov, však si to vyrobíme sami. A Dedeles si išli do Turecka na nejaký veľtrh, pozreli výrobcov, Turecko je svetová veľmoc v ponožkách, vo výrobe a urobili vlastné dizajny. Čo urobili lepšie ako Happy Socks a ako Many Mornings, že prvá vec, že dizajny prispôsobili Facebooku, pretože Facebooková reklama bola vtedy lacná a veľmi dobre zasahovala ľudí, ktorí boli na konci toho nákupného procesu. Takže že dizajny Dedelesových produktov boli urobené tak, by dobre vyzerali na Facebookovej reklame. A to bol akože ten akože prvý boost a druhý boost bol to, že sme tam pridali telku a ostatné mediatypy a to nás akože preto sme sa dostali na tržby cez 90 miliónov eur. OK, ale teda vstúpil na ďalšie trhy, zvýšil zásah príjem ďalších, hovoril som Kreatíva, sieť kamenných obchodov, potom skoro skrachoval, pretože Facebook sa pokazil, o tom si môžem povedať inokedy. Čo urobila Ovečkárna? Ovečkárna urobila to, že to, čo sa predávalo na trhoch, stánkoch, tak to akurát prehodila na internet, čím zvýšila fyzickú dostupnosť tých produktov. Nemuseli ste chodiť akože na vianočné trhy a kupovať to tam, mohli ste to kúpiť počas celého roka, ak ste chceli, alebo to tam na začiatku to isté. Potom pridávala ďalšie produkty a snažila sa inovovať aj v produktoch. Pomerne rýchlo pridala ďalšie médiá, cez PR sa dostala do telky, potom urobila prvú televíznu kampaň. Návratnosť prvej kampane s telkou bola vyše 7, druhej vyše 3, že veľmi pekné čísla. Škály online vstupuje na nové trhy, otvára kamenné predajne. Liquid Death mali tiež na začiatku inováciu produktu, pretože normálnu vodu začali dávať do plechoviek, ktoré boli akože pívne, to je ten, zabol som, ako sa volá, tá plechovka po anglicky. Ale od začiatku boli veľmi, že brand driven. Že ten dizajn mali provokatívny, urobili prvý spot a ešte nemali produkt. Oni urobili spot, ktorý sa stal virálnym, začali sa ozvať retaileri, že ich chcú predávať a oni ešte hľadali niekoho, kto im to vyrobí. Že vedeli, že sa to dá, lebo si to otestoval ten človek, že dá sa to plniť do tých plechoviek a potom v Rakúsku našiel firmu, že v Rakúsku, to je rakúska, Liquid je rakúska pramenistá voda, ktorá mu to plnila. Takže najprv cez brand urobili nejaký záujem o ten svoj inovatívny produkt, dostali sa do retailu, aby sa to predávalo a robia výbornú kreatívu, oni zamestnajú stand-upistov, ktorí vymýšľajú reklamy, lebo hovoria, že tí sú najlepší. Hovoria, že kým ľudia budú piť, budú potrebovať piť a chcieť sa zabávať, tak sú safe a budú akože fungovať, lebo oni robia, že chcú robiť že najzabavnejšiu reklamu na svete. A celkom sa im darí. Neviem, či ste zachytili teraz, je súťaž o Albatrosa, to Aero, neviem čo, normálne, že české lietadlo. A tá kreatíva už nešetrí na médiách, robia PR stunts. Prvý boost bol taký, že kde predstavili vodu ako nebezpečnú vec, kde bolo, že žena hovorí o tom, aká je voda nebezpečná, ale vylieva takto a kamera odchádza. Vidíte, že tam leží muž, ktorý má cez tvár handru a on ho waterboarduje vlastne. To bol prvý spot. A potom ďalší veľký boost im urobilo, keď Tony Hawk urobili spoluprácu s Tony Hawkom. Myslím, že je spolumajiteľ Liquid Death, lebo oni to robia tak, zoberú nejakú celebritu a dajú im podiel vo firme, aby nemuseli platiť tie vysoké honoráre. A Tony Hawkovi zobrali krv a zmiešali s farbou a pomalovali 100 skateboardov, urobili súťaž. Tak to bol ďalší že veľký boost, lebo Tony Hawk je slávny, takže oni vlastne jeho publikum si zobrali. Toto bolo ono, no. Celko hovoril, že podpísal som zmluvu, neprečítal som si text s malým písmenom a tam je napísané, že oni vlastne teraz majú dušu a idú mi zobrať krv. Že veľmi smiešne to bolo. Oni to robia dobre. Toto je veľmi malá značka, americká, že produkt s nízkou mierou inovácie, že farby na vlasy, len predávajú to tak, že je to pre mladé ženy. Že príbeh nejako nezaujímavý. Žena na materskej si všimla medzeru na trhu a rozbehla biznis. Takých máme, akože len tu ich je stovky podľa mňa v Česku. Sú aj v retaili. A na začiatku tá baba, čo to založila, povedala, že dve najväčšie investície boli, že poistka a PR agentúra. Že oni začali PR, potom jej zavolala baba, ktorá má na starosti spolupráce, alebo napísala jej baba, ktorá má na starosti brandové spolupráce v Disney. Ona, tá zakladateľka, ju googlovala, že či to nie je fake. A zistila na LinkedIn, že naozaj existuje ten človek. Tak je odpísala. Urobili spoluprácu s Disney, k nejakému filmu urobili špeciálnu edíciu produktov. To si všimli v Matteli
a robili na Barbie movie. A teraz robia ešte z DreamWorks. A to je preto, že zaplatili PR agentúru, ktorá ich dostala do médií a tam si ich niekto všimol. Tie páčky sú rôzne a robte to, čo si môžete dovoliť, ale hlavne, že úplne na začiatku, keď ste mali, nikto vás nepozná, najväčší problém je, že vás nikto nepozná, tak robte všetko preto, aby všetci spoznali. Leoš Mareš chodil v kožuchu stále. Aký dobrý ako distinctive brand asset. Ja ho používam v prednáškach niekedy. Leoš Mareš v kožuchu, no. Toto prebehne, lebo už akože dvakrát som si to odskúšal, zmestil som sa do času, ospravedlňujem sa. Rozkecal som sa. OK. To je tým fontem, lebo toto vyzerá úplne inak, ako malo byť, no. Teda, akože malá značka, limit, nedostatočná znalosť. Nefoďte si to, prosím, dostanete normálne prezentáciu, kde to robí pekná. Tu si potom môžete... Takže na začiatku, že znalosť. Neinvestujte $500,000 korún do pekného loga a brand manuálu, lebo to nedáva zmysel. To fakt nedáva zmysel. To robte až potom. Keby ste videli prvé DLSO logo, vyzeralo ako keby ho dieťa vo Worde nakreslilo. Takže najhoršie. Druhé tiež. Toto, čo je teraz vonku, je už asi štvrté. Bod parity je dôležitejší ako bod odlišnosti, že netreba hovoriť o tom, v čom sme odlišní od konkurencie, treba hovoriť o tom, čo robíme. Aby ste vytvorili nejakú základnú sádu tých akože pamäťových štruktúr. Takže hlavne o tom, že kto som a čo robím. Že tu som a toto robím. Potom pri tých páčkach je dobre si povedať, že čo nám dobre bude fungovať. Niekedy je dobre urobiť to tak, že cez mentálnu, niekedy cez fyzickú dostupnosť, niekedy je dobre urobiť obidve naraz. Niekomu môže fungovať jedno, inému môže fungovať iné. Takzvaný positioning, lebo tak ako ho Risa Traut, to je ďalšia moja téma, zadefinovať, tak takto nefunguje. Je možné meniť v čase, keď sa na to pozriete cez kategóriu entry point, že ako ľudia vstupujú do kategórie, spojíte sa s nejakým kategóriou entry pointom, tak potom, keď ho nasytíte, idete ďalej. Napríklad, vymyslím si, ukradnem Jenny Romanu, kto tiež používal príklad, že šampanské. Môžeme napríklad, že šampanské pre parties, a potom pridám, že ja som aj šampanské pre rodinné oslavy, ja som aj šampanské pre me time at home a vždy ako keby de facto meníme positioning, ale drží to pohromade, lebo stále je to nejaká nákupná príležitosť a vy keď to zastrešíte nejakými distinktívnymi brand assetmi, tak to drží pohromade a funguje. No budíš. Ježiš, počkaj, to je svetlo. No a potom akože keď toto prežijete a fungujete ďalej, tak treba riešiť distinctive brand assets, na to treba reklamu. Je dobré ísť akože cez performance, cez tie online zbierať existujúci potenciál. Neriešte veľmi sofistikované cielenia, jednak to nefunguje, potom vám to nepomôže. Najlepšie je cieliť čo najširšie na light buyers, lebo tých je asi polovica konzumentov kategórie. Heavy buyers si vás nájdu, heavy buyers to sledujú, oni keď zistia, že je niečo nové, tak to chcú vyskúšať. Niektorí kritizujú Ehrenberg, Bass a Sharpa, že hovoria, že je to len pre veľké firmy, lebo nikto si nemôže dovoliť, alebo len veľká firma môže dovoliť zasahovať všetkých. Ale to nie je pravda, pretože vy keď optimalizujete pre reach, tak viete zasiahnuť všetkých, ale nie jednou kampaňou a napríklad to trvá 3 roky. Ale stále môžete mať ten cieľ, že široký reach, lebo tak to najlepšie funguje. Word of mouth a všetky tie virality sú fajn, milé, ale nestačí to. Trial je dôležitejšie ako vernosť. My nevieme manažovať úplne, že ako sa ľudia správajú. Treba, že reach a akvizícia to sú dve hlavné veci pre všetky firmy, ale hlavne pre tie malé. No a dôležité je experimentovať a škálovať tie funkčné veci. Napríklad funguje osoba zakladateľa, keď na tom postavíte, keď je ten zakladateľ zaujímavý. Je milión prípadov od Elona Muska a typka z Ryanairu, ktoré meno mi teraz vypadlo, ktorý je dobrý, až po, Miša Pastiera, ktorí to postavili na sebe, alebo Bernard, alebo ak máte akože, že charizmatického zakladateľa, tak veľmi dobre je s ním pracovať, pretože je to že veľmi silný distinctive brand asset. Pomáha zadefinovať nepriateľa, akože Liquid bol, že smrť plastom. Oni sú vlastne akože ekologický produkt. Oni sú najpredávanejšia značka udržateľných nápojov v Amerike. Ale majú to niekde ako v 2. alebo 3. pláne, že hlavne zabávajú ľudí. Pomáha zadefinovať názor. Malá značka, keď má názor, pokojne nasierajte ľudí, to vôbec nevadí.
to je práve dobré, lebo hnev je najvirálnejšia emócia. Umožňuje to vašim fanúšikom, aby za vás zabojovali a začne tam žiť a hýbať sa to a zás máte akože reach. Zás máte reach zadarmo. No a malá značka najhoršie, čo môže urobiť, je, že mať nudnú reklamu. Pretože nudná reklama funguje horšie ako kreatívna, ako dobrá reklama. Veľká firma má veľa peňazí, takže môže robiť nudnú reklamu, malá firma nemá veľa peňazí, nemôže robiť nudnú reklamu. No okej, takže úplne, že zhrnutie na záver, že dve veci by som chcel, aby ste si odniesli. Prvá vec, že pozerajte sa na reklamu nie cez rozdelenie, že brand versus performance, ale na to, že čo má robiť. Že má zasahovať ľudí, má získavať ich pozornosť, má tam byť branding, má byť spojené s nákupnými situáciami a podľa toho si to celé plánujte. A druhá vec, že využívate všetky marketingové nástroje, nie len reklamu, pretože ako tá firma s tými farbami na vlasy narastla cez PR a cez spolupráce. V Bratislave je firma, ktorá vyrába produkty pre influencerov. Oni si nájdú influencera, vymyslia mu produkt a deal je taký, že oni vyrobia produkt, zabezpečia celý predaj a influencer zabezpečí cez svoje kanály reklamu. Asi nepoznáte Zuzanu Plačkovú, to je taká slovenská pseudocelebrita. Tak urobili CBD pre Zuzanu Plačkovú, ročne na tom zarábala 100 000 eur. Normálne, že ešte fungujú tak, že mesačne si delia to, čo to zarobí, že odpočítajú náklady a Zuzka sa len opýta, že ako mám poslať faktúru, oni povedia číslo a Zuzka pošle číslo, oni to zaplatia. Takže, ale keď Zuzka ju to prestala baviť, prestala robiť storky o svojom CBDčku, tak tržby klesli o 95%. Nemajú iné kanály, len ju. Takže že majte hlavy otvorené a pozerajte sa na to tak, že potrebujem zasiahnuť ľudí, potrebujem, aby sa dozvedeli, že čo robím, ako to urobím. Ak budete behať po námestí vyzlečení, tak ak to je relevantné, že viete to spojiť s nákupnou príležitosťou, tak to môže zafungovať, lebo to vytvorí nejaký bás. Dobre, potom tu mám ešte na záver. Konečne som si urobil web. Strašne som pri tom nadával, lebo som si po 5 rokoch som klikal web a zistil som, že tie nástroje sú oveľa komplexnejšie, to znamená, že oveľa dlhšie by to trvalo. A vymyslel som si taký projekt, v 2020 som to robil prvýkrát, že víkendový kurz základov marketingu, taká nalieváreň a idem to konečne zopakovať, lebo si to nejakí ľudia pýtajú. Bude to v Bratislave, ale ak by niekto mal záujem, tak prídeme na kraj sveta, lebo ma to baví. Je to kombinácia, je to osobne pre 10 ľudí, je to kombinácia nejakých prednášok, workshopov a potom sú tam ešte 2 hodiny individuálnych konzultácií. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem a teším sa na diskusiu. Nebudeš musieť povedať, že máš 15 minút a vyčleňme 30. Stejně tady máme otázky a to je za ten fond teda. Dává větší smysl plošná penetrace nebo větší saturace detailního cílení, targetingu? Targeting je náprd. Čím užšie cieľite, tak tým viac vám strácate niekoho. Tam jednak akože prvá vec je tá, že z princípu je efektívnejšie zasahovať čo najviac ľudí s nižšou frekvenciou. Hlavne, keď máte dobrú kreatívu, niekedy stačí frekvencia, že 1. Aj v prieskumoch to vychádza, že to prvý kontakt s reklamou funguje najlepšie, tie ostatné potom už to ako keby trošku vedne, že netreba umlátiť ľudí frekvenciou. A druhá vec je, že keď sa bavíme o nejakom targetingu v online, tak on veľmi dobre nefunguje. Teda jednak to netriafa tých správnych ľudí, lebo oni tvrdia, že triafa, keď to vyskúšate, zistíte, že triafa aj nejakých iných ľudí. Že buď triafate veľkú časť nesprávnych, alebo potom sa vám veľmi zníži reach, keď sú tie podmienky nastavené veľmi prísne. Že najlepšie je akože mať maximálne jednu podmienku pri targetingu reklamy. Tak som to niekde vyčítal. Čo najširšie je čo najlepšie.